Od začiatku novembra zamrzlo v Moskve asi 31 ľudí. Asi 100 osôb museli hospitalizovať s vážnymi omrzlinami. 90% postihnutých tvoria opilci, ktorí sa nemôžu dostať domov a zostávajú ležať na ulici. Zatiaľ medzi zamrznutými nie sú bezdomovci, ktorých je v Moskve vyše 50 tisíc. Najnižšie nočné teploty sa v meste pohybujú okolo minus 16 stupňov. Moskovskí bezdomovci a žobráci dnes dostali európsku humanitnú pomoc. Medzinárodná organizácia Lekári bez hraníc priviezla do Moskvy potraviny, oblečenie a lieky. Podľa správ z ruského hlavného mesta zamrzli tento mesiac 4 ľudia a ďalších 9 je v nemocnici s ťažkými omrzlinami. Chlad a mráz v týchto zemepisných šírkach je totiž na terajšie obdobie nezvyčajne silný.